rose-colored glasses on and the party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Čaute všetci, dnešné video bude, čo robím, keď sa nudím cez leto, aby vám to možno trochu pomohlo a zároveň tieto videá sa mi hrozne páčia, tak som sa rozhodla, že ho urobím. Minulý rok som ho tiež robila, ale bolo hrozné, takže som ho chcela robiť ešte raz, aby sa vám možno viac páčilo a ak vás zaujíma, prečo mám tieto veci na hlave, tak v skutočnosti ani ja neviem. A dosť mojho kecania. Poďme na video. Ako prvé tu mám zmrzlinu. Viem, že zmrzlina není bohvie ako zdravá, ale je to must na leto. Môžete si pri tom pokecať s kamarátmi alebo s kamarátkami a osviežite sa. Ako druhé tu mám čítanie, ktoré dávam skoro do každého videa, lebo ukľudňuje a môžete s tým zabiť naozaj veľa času. Ja teraz čítam Percyho Jacksona, som úplne závislá na tom a plánujem, že si prečítam všetky tie knihy a veľmi to odporúčam, je to super. Ako tretie, čo rada robím, je, že si dekorujem izbu. Čo mi vlastne si môžete skrášliť a zabijete tým čas. Štvrtú vec, ktorú rada robím, je proste len, že som s kamarátkami, ja s nimi rada točím, alebo idem von, alebo aj s rodinou. Na čísle 5 je plávanie, lebo sa osviežite a môžete plávať, čím budete športovať. Môžete sa iba vyvalovať na slnku a tým sa opálite a budete mať takú nádhernú hnedú kožu. Ale nezabudnite, dajte si opalovací krém. Šestka je niečo také fakt jednoduché, ale tiež to rada robím proste, keď sa nudím. A to je, že si lakujem nechty. Ako ďalší tip, ktorý tu mám, ktorý môžete robiť vlastne celý rok, je upratať si izbu, ale hlavne v lete, lebo vtedy máte asi najviac času. Viem, že to nemusí vyzerať ako najväčšia zábava, ale ja si vždycky pustím hudbu plne hlas a tancujem tu po celej izbe. Čas tak uplyne oveľa rýchlejšie a som veľmi spokojná so svojou izbou. Osmý tip, ktorý odo mňa dostanete je robte, čo vás baví a čo milujete. Pre mňa je to robenie a strihanie videí a vlastne to rada robím vo svojom voľnom čase a vy môžete robiť to, čo vás baví a čomu sa radi venujete. Takisto chcem poďakovať ďalšiemu fanúšikovi, ktorý mi poslal balíček a vlastne sa pozrieť, čo je tam. Ten takýto zošit Moana s perom. Dostal som tiež ešte takéto mušličky na ľad. Čiže to je taký list. Volá sa Majka a Majka, ja ti hrozne ďakujem. A nádherne píšeš. A ďakujem veľmi pekne. A ešte tu niečo je. Toto je moje detstvo. Chce nálepky Lucia. Nemám slov. A tu je tiež aj taká pohľadnica. Veľmi pekné a ďakujem ti hrozne. Ak by ste ma chceli stretnúť, napíšte mi do komentáru, že kde, lebo je dosť veľká pravdepodobnosť, že tam pôjdeme na výlet, takže by som vás mohla stretnúť, napíšte mi do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, aby som vedela, že chcete vidieť viac letných videí a že sa tešíte na leto. A za chvíľku vás čaká Summer Tag, takže vy môžete napísať otázky do komentárov. Ak ste tu noví, čau, ja som Lucy
a vítaj na mojom kanále. Srdečne ťa pozývam, aby si bol časťou mojej malej rodinky tuto na YouTube. Nezabudni stlačiť odber a pritom aj ten zvonček, aby si vždycky dostal upozornenie, kedy dám nové video. Ak máš nejaký názor, s ktorým sa chceš podeliť, môžeš napísať do komentárov a ja si to prečítam. A do konca leta by som chcela stihnúť 450 odoberateľov, ale to sa asi nepodarí, ale prosím vás, aspoň sa pokúste. Budem hrozne rada, ak sa vám to podarí. A chcem vám hrozne poďakovať za tých 400 odoberateľov, ktorých som dosiahla. Je to úplne úžasné. A ja sa s vami lúčim. Čau!